si sa niekedy miloval v autobuse? Niečo v mojom vnútri by hovorí, že by som mal povedať nie. Ty s tým si chceš povedať? To bol fár. S kým? A... S tvojou bývalou? Ne. Počkej. Keď sme cestovali po Španielsku. Aha. Či to bolo... Ako sa volala? Natália. Natália. Čo, bolo to dobré? Niečo v mojom vnútri mi hovorí, že by som mal povedať, že nie. Ale si nežiali, prosím ťa, na tvoje bývalé. Vôbec. Rozprávaj mi o tom. To fakt chceš? Áno. No, jasne. V noci? Sme sedeli úplne sami na zadných sedadlách, ale pred nami spali ďalšie ľudia. Bolo ticho, iba klíma vydávala taký pravidelný zvuk. V tvoje náprúky zablúdili úplne všade. Bolo to strašne vzrušujúce, ako nejaká tajná akcia. A prvýkrát sme museli napodobňovať tú klímu. Natália bola lepšie klíma ako ja? Mal som aj počúvať to svetlo.